Želám všetkým pekný dobrý večer. Dovolte, aby som vás opäť privítal na našom ďalšom z našich webinárov, ktoré Slovenský olympijský a športový výbor postupne rozbieha ako súčasť programu vzdelávania olympijských hodnôt OVEP. Tí, čo ešte nevedia, tak tento program vznikol pod patronátom Medzinárodného olympijského výboru ako celosvetový voľne dostupný nástroj olympijskej výchovy a hodnotového vzdelávania, pričom Slovenský olympijský a športový výbor celkom logicky sa podujal na jeho aplikáciu v slovenských podmienkach. Do tejto oblasti olympijskej výchovy pochopiteľne spadá aj téma antidopingu alebo športu bez dopingu. A práve na túto tému bude prebiehať náš dnešný webinár, ktorý je výsledkom spolupráce Slovenského olympijského a športového výboru antidopingovej agentúry Slovenskej republiky. My sme radi, že sa o svoje poznatky a skúsenosti s nami dnes podelia naši hostia a lektori, ktorými sú Žaneta Čáderová, riaditeľka antidopingovej agentúry Slovenskej republiky. Potom tu máme Zuzanu Ježíkovú, odbornú pracovníčku pre vzdelávanie a Tomáša Pagáča, ktorý je vedúcim oddelenia testovania a prevencie v rámci antidopingovej agentúry. Skôr ako im odovzdám slovo, tak ešte pár praktických informácií poprosím všetkých, aby si vypli mikrofóny a vlastne zapli ich iba vtedy, ak tomu budú nejakým spôsobom vyzvaní v priebehu webinára, aby sme sa nerušili. Samozrejme, počas webinára dostanete príležitosť pravdepodobne aj na nejaké otázky, na ktoré môžete použiť potom aj chat a môžete ich teda dať aj písomne. No a teraz už nebudem zdržiavať a odovzdám slovo našim dnešným hosťom, aby zahájili svoj dnešný webinár a rozprávanie na tému antidopingu. Nech sa páči. Ja by som ešte dodal, že sa môžu kľudne pýtať otázky potom do chatu priebežne. A my môžeme potom priebežne na ne aj odpovedať. Mám taký detail. Dobre, ďakujem veľmi pekne, Igor, za predstavenie v podstate zamestnancov agentúry, takže moje meno je Žaneta Čáderová, som riaditeľka antidopingovej agentúry. V podstate už od roku 2014 som nastúpila do tejto funkcie. A ako antidopingová komisárka som pracovala od roku 1999, takže už dosť dlho pôsobím vlastne v tejto oblasti. A veľmi ma teší, neviem, vidíte to, Igor, vidíš tú prezentáciu, hej, je to v poriadku? Áno, je to vidno, v poriadku. Ne, ďakujem. Áno, tak, je to vidieť. Ďakujem. Tak ma veľmi teší, že sme dostali do takejto až úrovne, čo sa týka učiteľov základných a stredných škôl, pretože ja som vyštudovala Fakultu telesnej výchovy a športu. Taktiež som v podstate pedagogický smer, mám vyštudované telesná výchova a geografia. A v časti som aj pôsobila na základnej aj strednej škole ako telocvikárka a potom na vysokej škole ako odborný asistent. Takže je mi to tak dosť blízke. A preto sa veľmi teším, že do popredia našej činnosti v podstate ide prevencia vo forme vzdelávania. Pre nás je to niečo úplne nové a taktiež aj vy ako cieľová skupina učitelia ste pre nás úplne noví, preto budeme radi, ak sa nejakými svojimi podnetmi alebo skúsenostiami o to podelíte s nami, aby sme mohli aj my možno rozvíjať túto časť z pohľadu antidopingového vzdelávania pre tieto cieľové skupiny, nielen teda pre športovcov registrovaných, ale možno, že aj pre deti, ktoré športujú rekreačne a ktoré možno, keď budú dospelí, tak využijú tieto poznatky pre svoj život. Takže ja začnem len tak predstavením v podstate celého toho antidopingu na Slovensku. Začnem takou históriou, kde vlastne ten nástroj, dajme tomu tej represívnej a preventívnej činnosti, začal byť taký systémový a siahame asi do roku 1989, kedy vznikla dopingová komisia pri zdravotníckej rade UVČSTV. To ešte keď bol v podstate ten komunistický alebo socialistický režim, tak vtedy sa začínalo už s tým, že videlo sa, že doping je problém, hlavne bol problém vo výkonnostnom a registrovanom športe. Takže týkalo sa to hlavne takých tých najvýkonnejších športovcov, kde sa akože hovorilo aj, že štátom riadený doping v tom čase socialistického nejakého riadenia. Ale
aj napriek tomu sa začínali formovať určité organizácie, alebo tá organizácia, ktorá mala zastrešiť tú časť tej kontroly, či teda športovci dopujú alebo nie. V roku 1991 potom vznikol antidopingový výbor Československej federatívnej republiky. V roku 1992 sa začalo formovať v podstate občianske združenie na Slovensku, ktoré zastrešovalo antidopingový výbor. Rozdiel medzi antidopingovým výborom v roku 1992 a antidopingovou agentúrou 2009 a 2016 je v tom, že tento výbor bol zložený, ako vieme, občianske združenia sú zložené z členov, tak bol zložený z členov národných športových zväzov. Problémom bolo, že tí členovia vlastne rozhodovali o celej antidopingovej politike, a takže tam bol taký konflikt záujmov, keďže hnutie bol vlastne ten nástroj na kontrolu toho dopingu v športe. Takže tam bol veľký konflikt záujmov, preto sa v roku 2009 zákonom 300 v podstate upravil status antidopingovej agentúry ako štátom zriadenej organizácie, ale bola zriadená tzv. Zriadovacou listinou pod ministerstvom školstva. Takže zase sme ďalej riešili problém nezávislosti, aj keď vieme, že tá nezávislosť je veľmi diskutabilná, ale napriek tomu sa ďalej pokročilo v tom, že v roku 2016 vznikla ako kvázi nová antidopingová agentúra, ale bolo to isté, ale vznikla zákonom. Čiže vymazala sa zriadovacia listina ministerstva školstva, keďže predtým bol zriadovateľom ministerstva školstva, a od roku 2016 je agentúra zriadená zákonom, takže nemôže ju vlastne zrušiť ani minister. Takže to je z tej histórie vzniku antidopingovej agentúry, aspoň v stručnosti. A ďalej, keď sa pozrieme, na koho má vlastne pôsobnosť agentúra, tam si treba uvedomiť, že naša agentúra hlavne sa vzťahuje na registrovaný šport. Máme tu aj neregistrovaný šport, ale to potom poviem ďalšiu časť. Aj tam zasahuje naša oblasť, čo sa týka nejakého legislatívnej úpravy pri obchodovaní alebo distribuovaní niektorých zakázaných látok. To sa už vlastne vzťahuje na všetkých občanov Slovenskej republiky, ale tento zákon o športe, sa vzťahuje iba na registrovaný šport. Takže máme to tu presne zadefinované, že to je športová organizácia so sídlom na území Slovenskej republiky. Potom je to organizátor súťaže na území Slovenskej republiky, športovec, ktorý je občanom Slovenskej republiky, bez ohľadu na štátne občianstvo. Máme tu aj športovcov, ktorí tu hosťujú. Takže všetci títo podliehajú zákonu o športe a iba na týchto sa vzťahujú aj sankcie, ktoré vyplývajú z porušenia antidopingových pravidiel. Je zaujímavá jedna vec, že aj keď tí športovci nie sú dospelí, ale maloletí, napríklad 12-13 ročný športovec, pokiaľ dosahuje významné svoje v podstate významný výkon v tom svojom športe, môže byť kontrolovaný a môže v podstate byť uskutočnená dopingová kontrola bez ohľadu teda na vek. Takže mali sme aj športovcov, ktorí majú 10, 12, 13 rokov. To sa týka hlavne športovcov, napríklad z krasokorčulovania športovkyne, keďže tam sú výkony významné už v nižších vekových kategóriách, alebo gymnastickom športe, ale taktiež aj v plávaní sme mali športovkyňu, ktorá bola mladúčka. Takže nie je to tak myslené, že to je iba športovec, ktorý je dospelý, ale určite sa nám dostanú aj športovci, ktorí majú nižší vek, že všeobecne už môžeme povedať, tie starší žiaci, dorastenci, juniori, ak dosahujú významné výkony vo svojom športe, tak môžu byť kontrolovaní už aj tou dopingovou kontrolou.
čo potom v podstate nasleduje, že musia, teda ak porušia antidopingové pravidlá v tomto, tak sú tam sankcie veľmi prísne a teda môže im byť pozastavená športová činnosť a s tým súvisí veľmi veľký dopad sociálny na tohto športovca, keďže je mladúčky a tam, keď si povieme, že aj 2-3 mesiace je zakázaná činnosť, tak už to má dopad na jeho výkonnosť. Takže veľmi dôležité je zamerať sa na vzdelávanie už športovcov registrovaných v nižších vekových kategóriách. Keď som spomínala, že akože zákon o športe upravuje antidopingovú agentúru, tak máme tu v podstate zadefinované paragrafy, ktoré presne stanovujú, aké postavenie má agentúra na Slovensku. Čiže hlavne sa bavíme o opatreniach proti negatívnym javom. Musím spomenúť, že v športe nie je negatívny jav iba doping. V športe je mnoho negatívnych javov a bolo by dobré, aby sa nejakým spôsobom rozvíjala aj táto časť ochrany športovcov pred týmito negatívnymi javmi. Napríklad môžem spomenúť aj manipulácie športových zápasov, tzv. Match fixing. Takže antidoping ako taký je veľmi, veľmi dobre ošetrený, čo sa týka nejakých jeho úloh a povinností. Takže máme tam paragraf, ktorý zadefinováva presne povinnosti voči antidopingovej agentúre. Čo je to vlastne doping, to si tiež spomenieme. Je tam presne zadefinovaná proces dopingovej kontroly. Ďalej aj osoba, ktorá vykonáva tú dopingovú kontrolu. Máme ju zadefinovanú v zákone o športe. Počas procesu dopingovej kontroly, keď vykonáva dopingový komisár túto činnosť, tak je v takzvanom statuse ako verejný činiteľ. Takže veľmi významnú úlohu vykonáva, keď vykonáva túto činnosť. Paragraf 92-93 sú to vlastne už sankcie, pokiaľ príde k porušeniu antidopingových pravidiel, tak tieto dva paragrafy nám presne zadefinujú proces, akým spôsobom bude tento športovec alebo tréner alebo teda sprievodný personál riešený vo vzťahu k dokazovaniu porušenia antidopingového pravidla. A tieto paragrafy sú dané preto, že tento proces je úplne nezávislý od antidopingovej agentúry. Čiže my navrhujeme sankciu, ale pravoplatná sankcia je v podstate až potom, keď prebehne spravodlivý proces, ktorý v súčasnosti prešiel novelizáciou tento zákon a bude mať striktné pravidlá aj vo vzťahu k výberu takýchto osôb, ktoré rozhodujú o porušení antidopingového pravidla. Čiže máme tam teraz pravidlo, že musí byť napríklad predseda tejto komisie právnik. Ďalej v tomto zákone sa upravuje aj zodpovednosť za vzdelávanie antidopingové. A musím povedať, že my ako agentúra nie sme zodpovední za všetkých športovcov v oblasti vzdelávania, ale podľa tohto odseku a podľa týchto definície zabezpečiť to vzdelávanie vo svojej oblasti musia športové organizácie. Je to rozdiel v tom, že my nemáme dosah na všetkých športovcov na Slovensku, ale každý jeden športový zväz má svojich členov, ku ktorým má príslušnosť a musí im v podstate zabezpečiť alebo musia mať dostupnosť k tomu vzdelaniu títo športovci, aby nedošlo tzv. Neúmyselnému porušeniu antidopingových pravidiel. Pretože vieme, že tuto má jediný zodpovednosť sám za seba športovec. Ale športovec musí vedieť, aké sa na ňoho vzťahujú pravidlá. Takže teraz od januára 2021 budú musieť vypracovávať národné športové zväzy a národné športové organizácie svoj vzdelávací plán, kde si presne zadefinujú cieľové skupiny a ako budú toto vzdelávanie uskutočňovať počas roka. Ďalej, tu máme organizačnú štruktúru. Antidopingová agentúra, ako som spomenula, má v podstate 50% zastupuje represia, čiže vykonávanie tých dopingových kontrol. Tie dopingové kontroly my uskutočňujeme podľa presne zadefinovaného plánu.
máme na celý rok. Tento plán máme schválený Svetovou antidopingovou agentúrou a na toto v podstate sú podporné činnosti, ktoré zabezpečujú, aby sme mohli vykonávať tieto dopingové kontroly, a to je oddelenie testovania a vyšetrovania. Tí dopingoví komisári, ktorí som spomínala, časť je dopingoví komisári, ktorí odoberajú iba moč, a máme aj dopingových komisárov, ktorí môžu odoberať aj krv. Potom tu máme EDEMS, je to administračný systém, ktorý nám umožňuje zaznamenávať tie pobyty športovcov, ktorí boli vybratí do národného registra, aby mohli teda byť otestovaní aj mimo súťažne, čiže u nich napríklad doma alebo na športovisku. Takže tento systém nám pomáha v tom, aby sme mohli mať údaje k tomuto mimo súťažnému testovaniu. A máme tu ešte oddelenie pre udelenie terapeutických výnimiek, takže aj športovci, ktorí v podstate majú terapeutické užitie nejakej zakázanej látky, tak agentúra na národnej úrovni vie poskytnúť certifikát, ktorý im dovoluje túto látku užívať. Samozrejme, športovec, ktorý je medzinárodnej úrovni, musí takúto žiadosť podávať organizátorovo významného podujatia na medzinárodnej úrovni alebo medzinárodnej športovej organizácii. A v neposlednom rade, ako som spomínala, chceme, aby sme sa vyrovnali tým činnostiam, čo sa týka tej represie, toho testovania, vzdelávaním. Takže kľúčová naša úloha je v súčasnosti aj do budúcna rozvíjať toto oddelenie vzdelávania a poskytovať čo najviac tých informácií, aby sme chránili mladých športovcov, ale taktiež prispieť aj k tomu verejnému záujmu ochrany zdravia celej populácie obyvateľstva. Takže čo to vlastne je porušenie antidopingových pravidiel? Čo je to vlastne doping? Takže doping nie je, ako kedysi hovorilo sa, že len užitie nejakej zakázanej látky alebo prítomnosť nejakej zakázanej látky u športovca, ale sú to aj ostatné porušenia, na ktorých môže byť odsúdený, akože porušil antidopingové pravidlo, aj tréner, aj napríklad lekár, fyzioterapeut alebo aj funkcionár. Takže keď si pozrieme tie porušenia antidopingových pravidiel, tak niektoré môže fakt porušiť iba športovec, akože prítomnosť zakázanej látky, použitie alebo pokus o použitie zakázanej látky, vyhýbanie sa dopingovej kontroly, odmietnutie dopingovej kontroly, to je výlučne porušenie pre športovca, neposkytnutie informácií o mieste pobytu, falšovanie alebo pokus o falšovanie počas časti dopingovej kontroly. Takže toto sú porušenia, ktoré sa týkajú športovca, ale držba zakázanej látky, obchodovanie alebo pokus o obchodovanie, podanie alebo pokus o podanie zakázanej látky, spoluúčasť, zakázané združovanie, odradzanie od oznámenia dopingu. Takže toto sú porušenia antidopingových pravidel, tzv. Neanalytické porušenia, ktoré môžu sa dokázať napríklad lekárovi alebo trénerovi. Môžem povedať, že tieto ostatné porušenia neanalytické sú veľmi náročné na dokazovanie. To posledné, ktoré som spomenula, odradzanie od oznámenia dopingu, je nová skutková podstata porušenia antidopingového pravidla, tzv. Informátori alebo taký whistleblowers, kde sa získajú informácie ohľadom užívania dopingu alebo navádzania na doping, obchodovania. Takže to sú úplne nové skutkové podstaty, ktoré vyžadujú striktné vyšetrovanie, dokumentáciu, aby vôbec bolo dokázané, že tam bolo porušené to antidopingové pravidlo. Takže toto som chcela vymenovať aspoň tie porušenia, ktorých sa to týka pri dokazovaní, že športovec porušil antidopingové pravidlo. Ako som spomínala, máme tu druhý zákon, ktorý bol novelizovaný v 2015. Je to trestný zákon. Tento trestný zákon sa vzťahuje na všetkých občanov Slovenskej republiky. Je to zákon, ktorým sa na účely trestného zákona ustanovuje zoznam zakázaných látok s anabolickým alebo iným hormonálnym účinkom. Musím povedať, že tento zoznam, ktorý je súčasťou trestného zákona, je iný, ako je zoznam zakázaných látok, ktorým podliehajú športovci. Ten zoznam zakázaných látok, ktorým podliehajú športovci, je o mnoho širší.
Máme tam aj v podstate iné látky, napríklad beta-blokátory, stimulancia, glukokortikosteroidy, takže sú to iné látky ako látky, ktoré sú striktne vymenované v tomto trestnom zákone. Takže to je rozdiel a hlavne tento trestný zákon podlieha orgánom činným v trestnom konaní. Je tam asi 127 látok za anabolickým účinkom, čiže tento zákon riešia iné inštitúcie ako antidopingová agentúra. Samozrejme, antidopingová agentúra môže pomáhať pri týchto činnostiach, čo sa týka vyšetrovania, ale sankcie tie už dávajú orgány činné v trestnom konaní. Tuto sme spracovali v podstate taký historický screening tých zakázaných látok a porušenia antidopingových pravidel vzhľadom na to od roku 1993 až po súčasnosť, asi čo sa javí takým problémom, hlavne v športe registrovanom. Nie je tu zohľadnený neregistrovaný šport, ale tam vieme, že to, čo sa objaví aj v našom registrovanom športe alebo pri týchto športovcoch, tak sa môže objavovať vo väčšom rozsahu aj v tom rekreačnom športe. Takže od roku 1993 najviac neužívaných látok, ktoré sa zachytili pri tých dopingových kontrolách, boli hlavne anabolické látky. Potom tam boli stimulancia a ďalej tam boli kanabinoidy a taktiež aj odmietnutie dopingovej kontroly. Takže toto je spracovanie všetkých prípadov, ktoré sme mali na Slovensku. Čo sa týka športu, tak vidíme, že najrizikovejším športom na Slovensku z pohľadu záchytu tých zakázaných látok bola kulturistika, naturálna kulturistika, ale taktiež rizikové športy sa nám javia vo vzťahu k užívaniu zakázaných látok aj cyklistika, ľadový hokej, atletika, vzpieranie, box, volejbal. No a čo sú potom tie prípady? Buď to boli také náhodné prípady, takže to sa môže objaviť aj v iných športoch, nielen v tých, ktoré sú tu vymenované. A ako vidíme, štatistické spracovanie podľa pohlavia, tak viacej porušenie antidopingových pravidiel bolo u mužov ako u žien. Takže toto som vymenovala aspoň časť našej činnosti, čo sa týka toho registrovaného športu. Máme tu aj inú časť športu, ktorú v podstate môžeme pomenovať rôznymi názvami ako rekreačný šport, školský šport, grassroots šport, šport pre všetkých, amatérsky šport, fitness priemysel. Takže toto všetky tieto oblasti sú oblasti, ktorými pracujú aj učitelia telesnej výchovy, aj iní tréneri, ktorí vyštudujú oblasť športu. Takže tieto oblasti nemajú pokrytú tú časť kontroly vzhľadom na dopingové kontroly na Slovensku. Iné štáty sa už pokúšajú aj v tomto rekreačnom športe zavádzať dopingové kontroly, čo je veľmi náročné aj na dokazovanie, aj na sankcionovanie. Ale čo môžeme v tejto oblasti začať rozvíjať je to, čo som spomínala, to je to vzdelávanie. Tu sme v podstate našli asi taký vývoj mužského a ženského vzoru, čo nás asi utvrdzuje všetkých, tak nechám na každého na zváženie. U mužov samozrejme ten vývoj bol asi takto zobrazený aj na takýchto figurkách, že teda chcú byť väčší, chcú byť svalnatí a preto sa nám v podstate objavuje v tom rekreačnom športe, možno v tej kulturistike, naturálnej kulturistike, to zneužívanie tých anabolických látok a látok s hormonálnym účinkom vo väčšom rozsahu. A zase ženy nemôžeme vyňať z toho, taktiež zistujeme, že tieto látky sú taktiež využívané na to, aby si upravili možno svoju postavu. Takže ten priemysel tých liekov a čo už môžeme teraz povedať, čo bude aj je najväčší problém tých doplnkov výživy, sa zneužíva na ten image, na to, aby sme vyzerali, ako je to, aký je trend. Takže to máme väčší problém v tom, ako možno v tom výkonnostnom registrovanom športe. A dávali sme aj takú otázku napríklad športovcom, či si myslia, že užívaním tých výživových doplnkov sa dá zvýšiť športový výkon.
bez toho, aby to mali nejak vedecky podložené, tak sa nám vlastne potvrdilo to, že väčšina si myslí, že tie doplnky výživy sú to, čo vlastne im pomôže zo dňa na deň k lepším výkonom alebo k lepšej regenerácii. Takže v tejto oblasti sme zistili, že máme veľký problém, aj čo sa týka overovania tých odborných vedomostí, a preto agentúra začala pracovať na odborných článkoch, a s tým by som vlastne chcela premostiť do tých materiálov, ktoré sme pre vás pripravili. Takže to je asi ten vývoj, ktorý nás vlastne nasmeroval spracovávať túto tému aj pre tie nižšie vekové kategórie, aj pre témy, ktoré sa objavujú možno problémové už pri tínedžeroch. Takže dúfam, že budete mať možnosť tieto informácie použiť a budú pre vás prínosom pre vašu činnosť. Takže z mojej strany asi všetko. A dám slovo teda kolegyni, ktorá bude pokračovať. Ďakujem zatiaľ. Dobre, takže ešte raz, prezentáciu vidíte? Áno, je ju vidno. Dobre, áno, je ju vidieť. Takže ďakujem pekne za uvedenie. Ja by som vám momentálne povedala niečo k jednému z tých materiálov. Na stránke ich máme viac. Uvidíme, koľko ostane času. Prípadne by sme vám aj na webovej stránke potom ukázali, že kde sa presne čo nachádza. Nasledujúca prednáška sa venuje duchu športu a antidopingovému vzdelávaniu v praxi ako takému. Väčšinu ľudí možno napadne, že hlavným cieľom športu je dosahovanie športových výkonov a víťazstvo. Ale v skutočnosti ide o niečo oveľa viac. Šport harmonicky rozvíja nielen telesnú stránku, ale aj psychickú kondíciu jedinca, upevňuje zdravie, buduje tímovú prácu a pocit spolupatričnosti. Spoločenský tlak na stále sa zvyšujúce výkony v športe, komercializácia športu, tlak na imidž muža a ženy v súčasnej modernej dobe bohužiaľ so sebou prinášajú aj negatívne javy v športe, na ktoré je dôležité začať upozorňovať už deti na základných školách. Antidopingová agentúra Slovenskej republiky začína postupne rozširovať svoje pôsobenie aj do školského systému. Dôležité bolo naviazať spoluprácu s vysokými školami, ktoré úzko súvisia s témou dopingu. V súčasnosti taktiež vytvárame skupinu akademických odborníkov, s ktorými by sme chceli zjednotiť antidopingové vzdelávacie kurikulum pre vzdelávanie učiteľov telesnej výchovy a športových odborníkov. Dôležitým poslaním antidopingovej agentúry Slovenskej republiky je poskytovanie informácií, výchovná, poradenská a osvetová činnosť pre deti a mládež, predovšetkým žiakov a študentov športových škôl a tried so športovým zameraním, rodičov, ako aj pre športovú verejnosť. Disponujeme s výchovnými a vzdelávacími materiálmi aj pre nižšie vekové kategórie. Dôraz sa kladie na telesnú výchovu a šport už na základných školách. Prostredníctvom prehľadu literatúry a už realizovaných projektov sa zistilo, že telesná výchova a šport majú potenciál podporovať hodnoty, ako sú čestná hra, rovnosť, čestnosť, excelentnosť, angažovanosť, odvaha, tímová práca, dodržiavanie pravidiel a zákonov, rešpektovanie seba a ostatných, ducha a solidarity v komunite, ako aj zábava a zodpovednosť za zdravie. Posúvanie riešenia problematiky do nižších vekových kategórií a objasňovanie problematiky dopingu v športe pre neregistrovaných rekreačných športovcov by mali napomôcť formovaniu detí a mládeže ohľadom zodpovednosti za vlastné zdravie. Učiteľom telesnej výchovy a všetkým zainteresovaným ponúkame sériu lekcií, aktivít, ktoré by postupne vzhľadom na vek detí predstavili problematiku dopingu v športe.
Zámerom je využiť šport, športové pravidlá, športové hodnoty a doping ako témy praktického uplatnenia na celý život. Antidoping použiť ako prostriedok výchovy a vzdelávania v športe. Žiaci by si mohli zlepšiť kritické myslenie, spoluprácu, čítanie s porozumením, ako aj ústny a písomný prejav. Na úvod si položme dôležitú otázku. Prečo diskutovať o dopingu so študentami, ktorí nie sú elitnými športovcami, ktorí sa nikdy nemusia obávať dopingovej kontroly? Poprvé, je našim hlbokým presvedčením, že čím skôr začneme v deťoch budovať antidopingové povedomie a hodnoty fair play pred tým, ako budú vystavené napríklad užívaniu drog alebo dopingových látok, tak ich to bude neskôr menej lákať. Po druhé, hoci študenti nemusia byť v pokušení za účelmi zvyšovania výkonnosti, môžu byť v pokušení užívať látky, ako sú doplnky a lieky, ktoré pomáhajú zlepšovať ich vzhľad, napríklad schudnúť alebo prípadne nabrať svalovú hmotu. Nakoniec, hoci témy, ktoré používame pre tieto hodiny, sa točia okolo športu, hodnoty, ktoré sa študenti učia, idú však aj nad rámec. Úlohou tohto vzdelávacieho materiálu je oboznámiť študentov s konceptom ducha športu. Študenti budú povzbudzovaní, aby premýšľali o dôležitosti hrania férovo a aké správanie a hodnoty sú spojené s duchom športu. Na konci tejto časti študenti navrhnú a podpíšu prísľub férovosti. Cvičenie teda ponúka témy ako fair play, duch športu a uplatňovanie týchto hodnot. Študenti sa zamyslia nad pojmom hra, nad správaním v každodennom živote. Aj toto je totiž spôsob, ako získať kritické myslenie, vedieť porozumieť textu, zlepšiť písomný a ústny prejav a podporiť skupinové vzdelávanie. Cieľom vzdelávania je získať vedomosti o základných hodnotách ducha športu v kontexte športových a fyzických aktivít a vytvorenie prepojení medzi hodnotami ducha športu a každodennou činnosťou študentov. Hlavnou aktivitou prvej lekcie je vysvetliť študentom, že existuje 11 základných hodnot, ktoré charakterizujú ducha športu. Jedná sa o tieto hodnoty. Zdravie, etika, čestná hra a poctivosť, vynikajúca výkonnosť, charakter a vzdelanie, zábava a radosť, tímová spolupráca, oddanosť a angažovanosť, rešpektovanie pravidiel a zákonov, úcta, odvaha, súdržnosť a solidarita. Na základe týchto hodnôt môžete nechať študentov, aby pomocou prázdneho pracovného listu duch športových hodnôt poskytovali príklady, ktoré podporujú alebo sú v rozpore s každou z 11 hodnôt, ktoré charakterizujú ducha športu. Rovnako tak môžete študentom poskytnúť už vyplnenú tabuľku a nechať ich voľne diskutovať. Na nasledujúcej snímke je názorný príklad, ako by taká tabuľka mohla vyzerať. Rovnako v samotnom materiáli, dostupnom na našej webovej stránke, nájdete aj príklad vyplnenej tabuľky. Všetky tieto materiály sú dostupné na internetovej stránke www.antidoping.sk v časti vzdelávanie a vzdelávacie materiály. V druhej lekcii nájdete niekoľko zaujímavých príbehov priamo od športovcov. Účelom tejto lekcie je identifikovať ducha športových hodnôt v skutočných športových príbehoch. Medzinárodný výbor pre fair play udeľuje jednotlivcom alebo tímom ceny za ich angažovanosť v hodnotách fair play. Výbor má tieto tri ocenenia. Pierre de Coubertin Trophy udeľuje sa za čestnú hru súťažiacemu, ktorý obetoval alebo ohrozil svoje šance na výhru dodržiavaním nielen písaných pravidiel športu, ale aj tých nepísaných. Jean Borotra Trophy udeľuje sa za všeobecný postoj vedenia počas celej športovej kariéry, ktorý sa vyznačuje vynikajúcim a stálym duchom fair play. Willy Dome Trophy udeľuje sa za činnosť zameranú na podporu fair play, napríklad organizovanie národných alebo miestnych kampaní, prednášok, vydávanie kníh, článkov, správ alebo komentárov v médiách. Príkladom víťaza ocenenia Pierre de Coubertina je nemecký paralympijský hráč stolného tenisu Jochen Vollmert,
ktorý opravil rozhodcov pri dvoch rôznych príležitostiach počas londýnskych paralympijských hier, čím strátil body. Svojho supera nakoniec vo finálovom zápase porazil. Jednotlivé príbehy druhej lekcie ilustrujú ideály ducha športu. Na výber ich je hneď niekoľko, tu si povieme zo pár príkladov. Laurence Lemieux bol olympijským námorníkom z Kanady. Počas olympijských hier v roku 1988 mal na dosah zisk striebra, keď si všimol, že jeden z jeho konkurentov vypadol z lode. Námorník zo Singapuru bol zranený a mal problémy udržať hlavu nad vodou. Lorenz opustil preteky, aby zachránil život svojho konkurenta. Lorenz v týchto pretekoch nezískal striebornú medailu, skončil na 22. mieste. Počas záverečných ceremónií dostal medailu Pierre de Coubertina za hrdinstvo. Toto je príklad troch kľúčových odpovedí študentov na tento konkrétny príbeh. Poprvé, rešpekt voči ostatným. Lorenz zachránil život konkurenta pred získaním medaile. Po druhé, odvaha. Lorenz riskoval svoju kariéru a možno aj vlastný život, aby zachránil život svojho konkurenta. Po tretie, charakter. Lorenz je vynikajúci vzor. Jesse Owens bola športová hviezda z USA. Hlavným konkurentom Jesseho na olympijských hrách v roku 1936 bol Lutz Long. Lutz bol favorizovaný nemecký športovec na zisk zlata v skoku do diaľky. Jesse zlyhal vo svojich prvých dvoch skokoch. Keby znova zlyhal, bol by diskvalifikovaný. Bol na neho vyvíjaný veľký tlak. Lutz išiel za Jesseom. Predstavil sa mu a navrhol, aby sa Jesse pokúsil skočiť z miesta niekoľko centimetrov od čiary. Pretože Jesse takmer vždy skočil ďalej, ako je minimálna požadovaná vzdialenosť, aby sa kvalifikoval do ďalšieho kola. Fungovalo to. Pri treťom skoku Jesse skočil. Jesse nakoniec vyhral zlatú medailu a dokonca prekonal rekord Lutza. Lutz bol prvým človekom, ktorý zablahoželal Jessemu k jeho víťazstvu. Obaja muži odišli z pódia v objatí. Možné kľúčové odpovede študentov by napríklad mohli byť nadšenie pre šport, Lutz Long pomohol superovi s jeho technikou, aby sa vedel kvalifikovať. Úcta k ostatným, Lutz pomohol superovi a ako prvý mu zablahoželal, keď vyhral súťaž. Odvaha, Lutz riskoval veľa tým, že keď konkurentovi Jesse mu pomôže, tak ho porazí vlastnou technikou, čo sa aj stalo. Charakter, Lutz je vynikajúcim vzorom, ktorý ukazuje, že víťazstvo nie je všetko a že je kľúčové baviť sa, súťažiť podľa vašich najlepších schopností a pomáhať ostatným robiť to isté. Aj pri športe je dôležité nestratiť svoju vlastnú tvár. Sara Renner viedla skupinu počas podujatia ženského šprintu na bežkách na zimných olympijských hrách 2006 v Turíne v Taliansku. Zrazu sa jej ľavá lyžiarska palica zlomila. V priebehu niekoľkých sekúnd ju predbehli traja ďalší lyžiari a vyzeralo to, ako by skončila jej šanca. Bjørnar Hakensmoen, bežecký tréner bežeckého lyžovania z Norska, vystúpil vpred a podal Sare lyžiarskú palicu. Sara mohla pokračovať v pretekoch. V skutočnosti to fungovalo tak dobre, že tým Sary, Kanada, získal striebornú medailu. Bjørnar neľutoval svoje rozhodnutie dať Sare lyžiarskú palicu. Bjørnar videl športovca v ťažkostiach, mal prostriedky na pomoc a tak aj urobil. Olympijský duch je spôsob, ktorý sa snažíme nasledovať, povedal Bjørnar. Bez toho by sme mali veľké problémy. Každý lyžiar, každý zamestnanec z Norska to nasleduje. Ak vyhráte, ale niekomu nepomôžete, keď to potrebuje, čo je to za výhru? Kľúčové odpovede študentov by mohli byť napríklad odvaha. Tým, že dal Sare lyžiarskú palicu, riskoval svoju kariéru a mohol byť vylúčený alebo neakceptovaný svojou krajinou alebo športovcami. Charakter. Bjørnar je vynikajúcim vzorom. Ukázal, že najdôležitejším výsledkom je pomoc športovcovi v núdzi a udržanie rovnosti v športe, aj keď to znamená, že jeho športovec alebo tým nevyhral. Úcta k ostatným. Bjørnar pomohol superovi, keď to najviac potreboval.
Účelom tejto lekcie je vytvoriť spojenie medzi hodnotami ducha športu získanými v lekcii 1 a každodenným životom študentov. Táto lekcia ďalej pomôže študentom premýšľať o tom, prečo je dôležité stelesňovať hodnoty ducha športu. V lekcii 1 študenti vyplnili tabuľku s príkladmi dobrého a zlého správania spojeného s každou z 11 hodnot ducha športu. Teraz treba vyplniť tabuľku s príkladmi toho, čo robia vo svojom každodennom živote a ktoré hodnoty to ilustrujú. V druhom stĺpci študenti vysvetlia, ako očakávajú od ostatných, že tieto hodnoty ukážu. Nakoniec v poslednom stĺpci zvážia, čo by sa stalo, keby oni alebo iní nerešpektovali tieto hodnoty. Takouto jednoduchou a logickou formou sa študenti naučia zamýšľať nad skutočnou hodnotou ducha športu. Na záver môžu v rámci motivácie vyplniť sľub fair play, aby si zo vzdelávania odniesli aj inú ako myšlienkovú hodnotu. V jednotlivých príbehoch, ktoré názorne ilustrujú olympizmus, niekto riskoval všetko, aby pomohol súperovi a zachoval svoje vnútorné hodnoty, ako aj integritu samotného športu. Po všetkých prípadoch sa športovec alebo tréner vzdal niečoho, aby pomohol druhému. Lutz prišiel o svoju zlatú medailu a rekord, Lorenz prišiel o striebornú medailu a Björnárov tým sa nedostal na pódium. Študenti si môžu myslieť, že riziko nestojí za to, ale všetci títo športovci verili, že život a súťaženie v duchu športu boli dôležitejšie a boli za to vyznamenaní. Je to len náhoda, že vo všetkých týchto prípadoch sa musel športovec niečoho vzdať alebo stratiť výhru, aby dokázal hodnoty ducha športu. Nie je tomu samozrejme vždy tak. Športovec môže byť víťazom a stále stelesňuje tieto dôležité hodnoty. Dobre, tak ja vám ďakujem pekne. Odovzdávam ešte slovo kolegovi. A na záver by sme si ešte potom ukázali tu na tej našej antidopingovej stránke, kde sa dajú nájsť jednotlivé materiály. Zuzika, si to môžeš rovno aj ukázať, keď už si mala vyzdielanú obrazovku. Áno. Dobre, tak keď už to teda vidíte, tak v podstate toto je stránka, hej, antidoping.sk, kde v tejto sekcii vzdelávanie máme buď tie vzdelávacie materiály, kde sa nachádzajú momentálne 4 materiály, ktoré máme aktuálne pripravené. Ja som momentálne rozprávala, alebo teda mala som vlastne nahrávku o tomto prvom, ktorý sa vlastne týkal viac menej tých mládežníkov vo veku približne 8 až 12 rokov. Na potom vlastne ďalšom tomto webinári si odprezentujeme vlastne túto ďalšiu časť a potom sme sa vlastne presúvali aj, potom vlastne už máme pripravené aj ďalšie vekové kategórie, čiže k tomu sa prepracujeme postupne a takisto by som ešte túto ukázala, že v tejto sekcii e-learning sú v podstate pre športovcov rôzne kvízy, ktoré si môžu, alebo prípadne nejaké vzdelávanie, ktoré môžu vlastne absolvovať. Je tu teraz Adel, ktorá komplet prešla momentálne, tak by sa dalo povedať, rekonštrukciou, čiže Svetová antidopingová agentúra vydala vlastne nové tieto moduly. Dá sa tam vybrať, či sa jedná o trénerov, či sa jedná o športovcov a podobne. Takisto máme stále vlastne aj naše slovenské elektronické vzdelávanie Triagonal, kde sa dajú tiež nadobudnúť poznatky o dopingovej kontrole, niečo trošku akože z toho zákonníka a podobne. A potom sú tu ešte takéto kvízy, napríklad ten Playthrough a Vadajúc kvíz, ktorý je vlastne aj v slovenskom jazyku dostupný. Dobre, čiže ja odovzdávam slovo. Ďakujem pekne za odovzdanie slova. A ja mám teda na starosti na antidopingovej agentúre a povedal by som taký ten vedecký pohľad alebo také tie odborné veci o zakázaných látkach, čiastočne liekoch a v poslednej dobe aj výživových doplnkoch. Ako prvú časť z mojej strany som sa rozhodol vám povedať niečo o výživových doplnkoch ako taký kompletný úvod, čo všetko robíme v tejto problematike. Myslím si, že výživové doplnky za posledných 10 rokov sa naozaj zaradili do kategórie látok, ktoré užíva naozaj široká populácia, široká verejnosť. V podstate už malé deti sa stretávajú s výživovými doplnkami
rôznych vitamínov, populárnych marťankov a podobne. Takže v tomto prvom našom stretnutí na tomto webinári by som vám chcel približiť tie výživové doplnky z takého širšieho konceptu a konkrétne si povieme niečo o jónových nápojoch, ktoré majú svoje opodstatnenie, ale častokrát sa užívajú nesprávne alebo zbytočne. Na úvod je dôležité povedať, že výživa vrcholového športovca, zároveň aj suplementácia výživovými doplnkami, je niečo diametrálne odlišné od výživy bežného človeka, ktorý športuje rekreačne, sem tam si zabeha, sem tam ide do posilňovne alebo robí jednoducho nejakú športovú aktivitu. Takže častokrát sa stretávame s tým, že sa bežní ľudia chcú inšpirovať stravou alebo tými doplnkami, čo jedia tí najlepší kulturisti, tí najlepší možno atleti a tak ďalej. A tento prístup je úplne nesprávny, pretože každá tá kategória má naozaj iné výživové nároky a to telo potrebuje niečo úplne iné. Čo platí rovnako, sú možno prvé dva body tejto výživovej pyramídy a to, že základom výživy, či už vrcholového športovca alebo bežného človeka, by mala byť vysokokvalitná strava, takže tam máme tie základné makronutrienty, a to sú tuky, cukry, bielkoviny. Samozrejme, ich môžeme získavať z rôznych zdrojov. To, na čo treba dávať hlavný pozor, je tá kvalita. Takže to už je jedno, že či niekto preferuje zeleninu, mäso a tak ďalej. Ide o to, aká je kvalita tých primárnych surovín, pretože mäso môže byť veľmi, veľmi nekvalitné, napíchané antibiotikami a tak ďalej. Na druhej strane zelenina tiež na tom nie je úplne najlepšie, keď si pozrieme všetky pesticídy a dovážané ovocie a zeleninu v podstate z celého sveta. Takže je nám úplne jasné, že tie banány, čo si my kupujeme na Slovensku, asi až také veľké terno nebudú, keď musia prežiť taký transport, ako prežijú a nedozrievajú na strome. To je inak najväčší problém ovocia a ovecie, keď nedozrie na strome, tak tá výživová hodnota, jeho kvalita výrazne klesá. To, čo je dôležité pre vrcholového športovca, je správne načasovanie. S týmto čiastočne sa stretne aj bežný človek, keď viete, že keď idete športovať, tak jednoducho nemôžete byť hladný, ale nemôžete mať ani zaťažený žalúdok, ani jedno z tohto nie je správne. A to správne načasovanie, hlavne v tom vrcholovom športe, je naozaj veľká alchymia. Na to sa potom nabaluje to, že športovec musí riešiť, ako si zabezpečiť to palivo, aby ten tréning prežil. V prípade vrcholového športovca hovoríme častokrát o 3-4-fázovom tréningu denne, takže tá energie tam jednoducho musí byť. Takže ten prísun zdrojov energie vrcholového športovca je to úplne diametrálne o niečom inom ako o bežnom človeku, ktorý 8 hodín denne je v sedavom zamestnaní a potom možno na hodinku, na dve po práci ide športovať. Až keď máme toto všetko nejak mentálne uchopené, by som povedal, tak až potom sa môžeme baviť o výživových doplnkoch, čo je naozaj taká čerešnička na torte, čo môže naozaj sem tam pomôcť, ale nie je to vôbec jednoduché sa v celej tej zložitej spleti výživových doplnkov orientovať. Dnes som si zrovna pozeral kvôli vám, že aká bola nejaká história výživových doplnkov, koho to vôbec napadlo, takéto niečo vyrábať. A dozvedel som sa celkom zaujímavú vec. Za výživovými doplnkami stoja vitamíny. Niekedy okolo roku 1930 sa začali pripravovať synteticky prvé umelé vitamíny. A považovalo sa to za obrovský prelom, pretože už v tej dobe sa vitamíny spájali s rôznymi funkciami rôznych orgánov, ako podporujú biochemické reakcie v organizme a tak ďalej. Takže teraz sme si mysleli, že keď napríklad Ázia trpí na nedostatok vitamínu A, super, boom, vytvoríme syntetický retinol a budeme ho rozdávať v Ázii a všetci budú spokojní. Nebolo tomu úplne tak, lebo sa prišlo na to, že z nejakého dôvodu, aj keď ten syntetický vitamín vyzerá presne tak isto ako ten, čo je v prírode, jednoducho v tom tele sa to správa a trochu inak. Takže začalo to všetko vitamíny. V súčasnosti sme v situácii, kde naozaj výživové doplnky sa prezentujú ako riešenie na všetko. A či už sú to rôzne doplnky na chudnutie, spalovanie tukov, opačný extrém budovanie svalovej hmoty. Tu sú tie tvrdenia naozaj asi najabsurdnejšie. Moje obľúbené je, že nejaký výživový doplnok vám zvýši produkciu testosterónu o 50%, alebo že priberete 8 kg svalovej hmoty za mesiac a podobne. Veľa doplnkov je zameraných na energiu. Sú to v podstate stimulancia,
Tieto stimulácie nie sú len pre športovcov, ale aj pre bežnú populáciu, ktorá jednoducho tiež musí človek podávať stále väčší a väčší výkon, či už je to v práci alebo v rodine. Takže tieto doplnky na báze kofeínu, taurínu sú tiež veľmi obľúbené. V poslednej dobe sa stretávame s doplnkami ohľadne imunity. Myslím si, že aj z pohľadu covidu ste toho o imunite počuli naozaj veľa, čo všetko pomáha na imunitu. Takže toto je ďalšia veľká skupina. A v neposlednej rade sú to doplnky, ktoré ako keby nahradzajú stravu a výživu. Tento aspekt už potom trochu vyvracia to, že výživové doplnky by mali nejak doplňať niečo, čo si nevieme zabezpečiť stravou. Takže keď sa bavíme potom o tých všetkých proteínových práškoch, gaineroch a neviem o čom všetkom, tak tam už by sa nemalo stavať to, že ten prášok bude základom diety. Napríklad, keď chce žena schudnúť, bežná, klasická žena, tak má k dispozícii rôzne šejky, ktoré si dá na raňajky, na obed, na večeru a potom za mesiac schudne 7 kg alebo koľko. Potom, keď sa začne znova stravovať tak, ako sa stravovala, tak pribere naspäť 10 kg. Takže toto už je potom problém. A posledná vec, ktorú by som povedal k tomuto úvodu, je, že vo výživových doplnkoch sú častokrát koncentrované látky. Takže to, čo by ste napríklad museli v potrave zjesť na kila, hej, aby ste dosiahli nejakú hladinu vitamínu C z jablok, tak by ste museli zjesť kilo jablok. Namiesto toho si dáte jednu tobolku vitamínu C s postupným uvoľňovaním. Na druhej strane čoraz viac názorov sa opiera o to, že ono to má predsa len nejaký zmysel, že nedokážeme zjesť kilo jablok len tak na posedenie každý deň. Pretože s tými vitamínmi a s tým množstvom tých vitamínov, ktoré naše telo potrebuje, je to trošku inak. Takže to je taký úvod môj k výživovým doplnkom. A teraz by som vám len v rýchlosti povedal, akým ďalším témam, okrem jonových nápojov, sa budú týkať ďalšie webináre z môjho pohľadu. Takže dnes máme tie jónové nápoje. Na budúce by sme si určite prešli a povedali niečo o horčiku a vápniku. Tieto články sú tiež dostupné na našej stránke v sekcii výživové doplnky všetky, takže môžete si ich tam kľudne aj vopred prečítať. Pri horčiku a vápniku je veľmi zaujímavé to, že sa nemôžu užívať súčasne, respektíve to nemá logiku. A napriek tomu sa častokrát vyskytujú spoločne v jednom doplnku. A potom sa pozrieme na klubovú výživu a kreatín. Klubová výživa je niečo, s kým sa stretá naozaj nielen vrcholový športovec, ale aj bežná populácia. Ľuďom po 40-ke sa odporúča, že bez klubovej výživy to nejde, ak nechcete skončiť na nejakej artroskopii. Takže sme sa pozreli aj na to, ako je na tom klubová výživa. A veľmi dobrá otázka je, že či sa môže užívať klubová výživa pre kone. Takže keď budete trpezliví, dočkajte sa ďalšieho webináru, tak vám to potom prezradí. A povieme si potom aj niečo o kreatíne. A kreatín je doplnok, ktorý sa používa na endurance, takže nejaké zlepšenie toho športového výkonu, nabudenie energiu, takže sa pozrieme na to, ako ten kreatín funguje. A niečo, čo už je naozaj podľa mňa pre každého, sú bielkoviny. Tie sme rozdelili na dve časti. V prvej časti hovoríme v rámci bielkovín o tom, čo sú bielkoviny, akú majú funkciu v tele a tak ďalej. V druhej časti sa už skôr venujeme tomu, že bielkoviny a výživové doplnky, čiže aké všelijaké prášky na trhu fungujú. A posledné dva články sú o aminokyselinách, ktoré úzko súvisia s bielkovinami. A čo je na tomto článku veľmi zaujímavé, je, že v prvom sa dozviete, aká je úloha tých jednotlivých aminokyselín. Určite ste počuli o tryptofáne, arginine, leucín, izoleucín a tak ďalej. Takže máme to tam rozdelené, na čo tie aminokyseliny v tele slúžia. A takisto sa tam potom športovec dozvie, teda, že či má zmysel užívať tzv. BCAčka, či je dobrý tryptofán na regeneráciu a na spánok a podobne. A najnovší článok, ktorý riešime tento mesiac, je o vitamíne D a jeho vzťahu k vápniku, ku kostiam a k imunite. A myslím, že tiež ste o vitamíne D v súvislosti s covidom toho veľa počuli, takže ten tam už je doplnený v rámci tej sekcie týchto článkov. No, poďme sa pozrieť teda už na tie samotné jónové nápoje. Keď čistá voda nestačí, tak čo, je to pravda, potrebujeme tie jónové nápoje, alebo stačí nám aj tá čistá voda? Na úvod si povieme, na čo sú jónové nápoje určené. Predovšetkým na prevenciu dehydratácie, to je úplne ich najzákladnejší účinok, prečo vôbec boli jónové nápoje vytvorené.
a sú veľmi dôležité aj na udržanie intenzity vykonávanej fyzickej aktivity, ale tu sa naozaj bavíme o trochu vrcholovejšom športe. Nemôžeme sa tu baviť o niekom, kto ide na hodinu asi zacvičiť do posilky dvakrát do týždňa, že sa potrebuje teraz rýchlo hydratovať, aby neohrozil svoj výkon s činkami. Hovorí sa aj o doplnení stratených minerálov po záťaži, ono zase tie minerály naozaj tým potením zase akože ich nestratíte všetky, takže väčšinou, keď bežná populácia pije aj minerálnu vodu sem tam, tak je to bohato stačí. A čo je veľmi dôležité, že máme rôzne typy jónových nápojov a je veľmi dôležité ich rozlišovať, pretože ak sa užívajú nesprávne, tak môžu narobiť viac zla ako užitku. Takže keď užívame jónový nápoj pred výkonom, tak je to na to, aby sme predpripravili organizmus na záťaž. Počas výkonu sa už snažíme ten nápoj užívať preto, aby sme čiastočne regenerovali. Tomáš, lebo není zdieľaná tá obrazovka. Vôbec? Nie. Á, to som sa dozvedel až teraz. Však, no, dobre, však pohode, počúvame, len skús to. Ale ja som ju videla inak. Hej? Neviem, kto vidí, lebo ja ju tu nemám, no možno, že... Ja som videla určite aj tú pyramídu a tak. Hej? Mm-hmm. Dobre, teraz som to videla znova. Mm-hmm, no, teraz je to v pohode. Ale ja som to videla. Dobre. Dobre. Super, takže dôležité je, ako jednoducho tie nápoje nastavíme, kedy ich užívame. Teraz si povieme, čo by mal jónový nápoj obsahovať, čo je tam v princípe ako dobrý marketing a čo by tam nemalo vôbec byť. Takže dve zložky, ktoré musí obsahovať jónový nápoj, sú sacharidy ako zdroj energie a minerály, ktoré vlastne riešia aj ten problém hydratácie a rehydratácie. Čo tam býva pridané navyše sú vitamíny. A tie vitamíny v tom jónovom nápoje nemajú nejaký veľký význam, pretože tou činnosťou športovou sa tie vitamíny nejakým spôsobom neodburávajú. A keď už doplňať vitamíny, tak špecificky presne ten konkrétny vitamín, ktorý nám z nejakého dôvodu chýba. Čo by v jónových nápojoch nemalo byť, sú stimulanty, pretože všetky stimulanty majú do istej miery diuretický efekt. Poznáte to aj keď si dáte kávu, tak káva jednoducho sa tá ľudovo hovorí, že odvodňuje. Takže keď sú tam tie stimulanty, tak už je to energetický nápoj a ten rozhodne neplní funkciu hydratácie. Umelé farbivá, umelé sladidlá, tie umelé sladidlá, tie sú tam tiež kontraproduktívne, pretože ten cukor je tam dôležitý na to, aby sa správne alebo pomalšie strebávala voda v tenkom čreve. Takže ak si kúpite jónový nápoj, ktorý je Slim Fit so steviou, tak si môžete dať aj obyčajnú vodu v princípe. A podľa toho, koľko je tam sacharidov a minerálnych látok, môžeme rozdeliť jónové nápoje na hypertonické a hypotonické. Vo svojej podstate tie všetky izotonické nápoje sú tiež mierne hypotonické, takže môžeme hovoriť iba o hypotonických a hypertonických a závisí to teda od toho, koľko je tam sacharidov. Teraz si môžeme niečo povedať bližšie k tým sacharidom. Ja som vám tu uviedol 5 najčastejších sacharidov, ktoré sa vyskytujú. Nemáme úplne čas rozoberať, prečo sú to práve tieto sacharidy, ale je to dosť dôležité a niekto sa celkom nad tým natrápil, aby bol správny pomer práve týchto sacharidov. Takže má to svoje opodstatnenie, každý tam plní trošku niečo iné. Čo je pre nás dôležité, že hypertonické nápoje, ktoré majú viac sacharidov, okolo tých 9-10%, tak to sú tie hypertonické a tie nám slúžia na dodanie energie predovšetkým. Potom máme hypotonické, kde je tých sacharidov menej a tam sa viac rieši prísun vody. Takže na záver si povieme, že ktoré sa kedy užívajú. Každopádne platí, že záťaž, ktorá trvá menej ako 1 hodinu, ja by som povedal aj menej ako hodinu a pol, a nevyžaduje doplnenie ani sacharidov, ani minerálov, takže tam sa o jónových nápojoch vôbec neuvažuje. Keď už máme tú záťaž nad 1 hodinu, možno okolo tej 1,5 hodiny, tak tam už sa odporúča doplňať 30 až 60 gramov za hodinu. A v prípade, že tá aktivita trvá viac ako 2,5 hodiny, tak dokonca až 90 gramov za hodinu. Ale toto sú údaje naozaj pre niekoho, kto robí intenzívne šport, niekto cvičí raz za čas. Minerálne látky. Najdôležitejšie je tam sodík. Sodík je minerál, ktorý sa potom a takouto fyzickou aktivitou odburáva najrýchlejšie, takže aj jeho koncentrácia je tam veľmi dôležitá. A čo je dôležité, tak práve sodík je ten minerál, ktorý zodpovedá alebo ovplyvňuje strebávanie tekutín
stráviaceho traktu. Takže ten sodík sa ako keby tak obaluje vodou, ono ju tak ako keby zachytáva a transportuje ju potom do bunky a tiež sa podieľa na tzv. Trigger mechanizme. A takto sa označuje pojem, keď telo potrebuje jednoducho reabsorbovať vodu. Častokrát tam býva aj draslík, ktorý tiež súvisí s kontrakciou svalového vlákna. Tam si treba dať ale pozor, aby draslík neprekračoval 5 gramov denne, pretože draslík súvisí aj so srdcom. Sodíkovo-draslíková pumpa v tele je celkovo taký prepracovaný mechanizmus, ktorý máme, takže na draslík treba dávať trochu pozor. A plus tam býva ešte vápnik a horčík, ktoré tiež súvisia s kontrakciou svalového vlákna, ale o nich si povieme potom na budúce. Tu už máme vymenované tie látky, ktoré tam v princípe, vitamíny tam teda byť nemusia, nehovorím, že tam škodia, ale nie sú tam úplne potrebné, umelé sladidla a celé zlé, pretože my potrebujeme sodík a glukózu mať v tenkom čreve, aby sme mali efektívnu hydratáciu, takže toto, keď tam nemáme, tá glukóza, keď tam chýba, tak tá stevia tento zázrak nevyrieši. A už som spomínal teda, že stimulanty rozhodne nie, nemajú tam čo robiť. Tiež som vysvetlil, že tam ide hlavne o to, že ten kofeín je diuretický, takže keď jonovina pomáha hydratovať, tak to trošku nedáva zmysel. No, ako by sme to zhrnuli na záver? Hypertonické nápoje, to sú teda tie, kde tých sacharidov viac, sú to koncentrované roztoky sacharidov, takže tie nám zaťažia tráviaci trakt. Logicky si ich teda nemôžeme dať pred výkonom, lebo ten overload cukrom by vlastne ten žalúdok zaťažil a nebolo by to dobré. Takže tieto nápoje sú výborné na regeneráciu po výkone, na rýchle doplnenie energie, ale neslúžia primárne na hydratáciu. Keď chceme hydratovať, tak siahame po hypotonických nápojoch, kde je teda nižšia koncentrácia, a vďaka čomu sa tomu zloženiu sa strebáva rýchlejšie voda a teda je to efektívna forma hydratácie. Jonové nápoje sa odporúča používať pri aerobnej záťaži, ktorá trvá dlhšie ako jednu hodinu. Samozrejme, tiež treba zohľadniť počasie, teda je rozdiel, keď chcete zabehať, keď je 15 stupňov a keď je 45 až 50 stupňov. Takže samozrejme aj to dehydrovanie ovplyvňuje to, aké je vonku počasie a aká je teplota. Takže vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ak by ste mali nejaké otázky, kľudne sa môžete nás všetkých troch pýtať. Pevne verím, že vás to zaujalo. A takto, ako som načrtol prezentáciu o jonových nápojoch, by som potom veľmi krát pokračoval aj teda v tých ďalších webinároch, že postupne by som vám predstavoval ďalšie a ďalšie skupiny výživových doplnkov. Ešte raz opakujem, že článok o týchto jonových nápojoch je na našej stránke v sekcii výživové doplnky a môžete si tam už vopred prečítať aj všetky ďalšie články, o ktorých sa potom budeme aj spolu rozprávať. Takže má niekto nejakú otázku alebo niečo vás zaujalo, prípadne či si viete predstaviť, že by ste tieto informácie využili v praxi so študentmi? Možno, že aj nejaké zaujímavosti, keby ste sa nás chceli spýtať z našej praxe, tak vám môžeme povedať, čo by... Ak môžem, teda ja by som sa spýtala, že mňa veľmi zaujali práve tieto nápoje a doplnky výživové. Učím na strednej škole a teda tam je to veľmi populárne medzi deckami. Či robíte niečo takéto aj, že by ste prišli priamo do školy? Lebo je iné, keď im to povie odborník, ako keď im to poviem, ja, no čo ja, nejaká telocvikárka, čo to môžem vedieť, hej, pre nich je zaujímavejšie, keď to majú z nejakého takého zdroja, ktorý oni sú, považujú za odborníka, alebo teda niekoho, kto sa zaoberá vyslovene touto zložkou.
Určite sa dá aj takto dohodnúť. Samozrejme, není v našich silách, aby sme teraz obišli všetky školy, ale zatiaľ až teda taký obrovský záujem nemáme o naše prednášky. Takže kľudne sa vieme dohodnúť a spraviť takúto prednášku. Možno, že by sa to dalo zorganizovať aj takouto online cestou. Neviem teda, kedy sa dostanú decka do škôl, ale asi to až tak skoro nebude. Takže sme kľudne pripravení spraviť aj takýto webinár pre študentov. A keď sa bude dať, tak samozrejme prísť aj osobne. Veľmi radi. Prípadne možno nejaké, tak jak bola tá nahovorená prezentácia, vlastne niečo, čo by sme my vedeli sprostredkovať ako učitelia, že nejaké video alebo nejaká prezentácia s komentárom už od kvázi odborníkov. Hej, že, tak myslím, to v podstate ja, že toto by vlastne nemal byť problém. Ja som to viac menej aj preto skúšala, že to bolo už nahrané s tým audiokomentárom, že by sa to teoreticky dalo potom používať aj ďalej. No. Čiže bola to aj pre mňa akože taká novšia skúsenosť, takže ak by vám to vyhovovalo, jasne, není to problém potom akože pustiť aj tým deckám. V podstate aj nám by to možno tak zjednodušilo tú situáciu, lebo ak nás korona niečo naučila, tak vlastne to, že všetko sa dá v podstate realizovať aj takouto formou. A teda neviem, že konkrétne odkiaľ ste, akože samozrejme není problém dochádzať niekde akože v blízkosti Bratislavy, viete, ale kebyže sme mali pokrývať aj také, že Košice a Prešov, tak to už si aj my dvakrát rozmyslíme, či pôjdeme a že či v podstate tiež pre nás nebude jednoduchšie spraviť to takouto formou. Asi áno. Keď budeme vedieť o to záujem, tak určite áno. Ja určite vítam tú iniciatívu, kľudne sa na nás nakontaktujte a podľa mňa toto, čo sa týka nahrania tej prezentácie, je super. Keď nás budete navigovať, vieme to s niekým odkonzultovať, že či je to takto vhodné alebo nie. A potom to môžeme fakt ponúknuť aj iným pedagógom, ak by sa nám to osvedčilo, lebo je to pre nás úplne nová skúsenosť. Takže určite budeme radi a môžeme sa rozvieť aj v tejto téme. Takže my budeme radi, ak by sa takéto niečo nám podarilo. Lebo pre telocvikárov nie je veľa takýchto nahraných aj prezentácií. Ak sme pozerali matikári, slovenčinári, fyzika, angličinári, tak oni majú viacej asi aj týchto rôznych platformiem, ktoré môžu využiť videá napríklad. My sa teraz zameriavame aj na jedno video, no len je to pre športovcov, čo sa týka procesu dopingovej kontroly, to bude video nahraté, takže to chceme ako také edukačné video, aby to aj videli, takže kľudne budeme radi. Budeme môcť teda nahrať aj pre vás možno nejaké také krátke videá s takými témami, ktoré si myslíte, že vy vidíte v tom problém u tých študentov, lebo to my nič nevieme. Bolo by to super určite, lebo práve teraz, keď máme to distančné vzdelávanie, tiež komunikujem s deckami vlastne veľakrát tak, že hľadám materiály, púšťame, komunikujeme cez ten internet a vlastne dá sa to využiť. Práve keď takéto niečo je, že im to vieme pustiť, zozdieľať, ale myslím si, že by sa to dalo využiť kľudne aj počas normálnej výuky, keď mávame treba, že rôzne tie vzdelávania ako účelové cvičenia koža a podobne, čiže aj v rámci tohto by sa to podľa mňa dalo veľmi pekne začleniť do toho programu, čo máme. Ale určite sa dajú napríklad použiť aj tie články, ktoré už sú na našej stránke, kým zatiaľ pripravíme prezentácie, že ten článok v podstate si mi môžete zdieľať pred hodinou, oni si ho môžu prečítať a môžete potom s nimi o tom diskutovať, lebo naozaj sú v tom tie decka niekedy stratené, že čo sa vlastne na čo používa, tak to na taký ten začiatok sa tiež dá možno využiť. Samozrejme tá prezentácia potom tiež. Možno vieme ešte osloviť aj športovcov, ktorí by nám v tom pomohli, nejakí známi športovci, keď budeme mať konkrétne záujem o tom natočiť s nimi nejaké možno krátke video, keď sa bude dať. By sme aj tak chceli možno prispieť vám telocvikárom, aby ste mali aj tie vzory pre tie deti.
Dobre, tak asi keď nie sú nejaké ďalšie otázky, tak vám veľmi pekne ďakujeme za pozornosť a rozhodne sa tešíme potom na stretnutie vo februári a pokračovanie tohto nášho vzdelávania. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a za pozvanie. Ďakujeme aj my v mene Slovenského olympijského športového výboru našim dnešným trom hosťom. Ja iba pripomeniem, že vlastne najbližší webinár na túto antidopingovú tému bude 22. februára, takže tí, čo nie sú ešte registrovaní, tak sa môžu registrovať. S tým, že ďalšie informácie nájdete k dispozícii aj vlastne na našej stránke olympik.sk/oweb. A v prípade ďalších otázok samozrejme môžete nám posielať aj e-mail na oweb@olympik.sk. Takže ja ďakujem ešte raz a želám ešte pekný zvyšok večera.